som, že tam môžete hrať aj. Tu nie, to veľmi nie. Generálnym partnerom inej ligy je internetový obchod prevádzkareň.sk. Všetko pre dom, záhradu či firmu pod jednou strechou. www.prevádzkareň.sk. Až do ďalekej Bardejovskej Novej Vsi sme cestovali na posledný jesenný zápas. A prečo? Pretože sme tu chceli pozdraviť známych Bardejovčanov, našich kamošov z prevádzkareň.sk. A tiež sme chceli vidieť krásny futbal. BFC 2018 Bardejov hostil Busov Nižný Tvarožec. Hostia prišli s jasnou taktikou. Budeme to tu kaziť dneska, ako sa dá, aby sme získali ten, čo chceme, že aspoň bod by bolo pre nás také ideálne. Budeme kaziť, čo sa dá? A to už prečo? Lebo tá kvalita na druhej strane je obrovská. Neviem, aký máte prehľad vy, ale v tomto mužstve sú bývalí hráči tretích líg a vyššie. Jednak kvalita domácich je obrovská a potom chlapci pred zápasom užili aj doping. Ja som si nevšimol nič, bol len jeden. U nás je doping pol fľaše. No, domáci vraj majú už trošku prestarnuté mužstvo, čiže toho veľa nenabehajú. Vy ste na tom ako? My máme trochu mladšie, tak prvý polčas s nimi treba vydržať a veríme, že v druhom sa im už nebude chcieť behať a tak. Pre domáceho brankára to bude veľmi špecifický zápas, pretože to bude jeho... Posledný v kariére, dlho som to odkladal, ale už proste vek nepustí a fyzická kondícia síce ešte aká taká je, ale telo už potom na druhý deň strašne bolí, takže človek už asi musí vedieť, kedy skončiť. Koľko rokov si venoval tomuto krásnemu športu? Celý život prakticky, od prípravky v žiakov od 6 rokov, tak až do 54. Klobúk dole za takúto oddanosť k futbalu. Hádam, to bude pre teba víťazná rozlúčka. Poďme sa už ale pozrieť na samotný zápas. Bardejov bol jasný favorit. Jednak hráči sú skúsení harcovníci a jednak požili povolený doping. Od úvodu sa usadili na polovici súpera. Najskôr sa rozkúkali a potom zistili, že lopta je meká. Prvé šance však súper ubránil. Vysoká futbalová kvalita bola vidieť pri každom dotyku. Dlhé presné pasy, rýchle výmeny lopt, prihrávky na jeden dotyk, vyšachovanie súpera a zakončenie. Pri tomto hosti svojou lapačkou podržal Tomáš Košik. Útoky Maroš sa končili ešte na začiatku útoku. Pokojný zápas sem tam narušili menšie fauly. Nebezpečný priamy kop sadol rovno na hlavu Mateja Sterančáka. Ten nedal šancu vlastnému brankárovi. Maťo, pozri, gól ako gól a tento je veľmi pekný. 10. minúta, 1-0. Profesorský futbal robil hosťom poriadne problémy. Domáci si loptu menili ako chceli. Sprava, doľava, zľava, doprava. Vynášali ju do aj zo zahustených priestorov a dokázali aj zakončiť. Robili kľučky a získavali štandardky. Hráči Tvarožca sa k prvej väčšej šanci dostali po zhruba 23 minútach. Lopta však brankára lúčiaceho sa s kariérou neohrozila. Na druhej strane musel byť gólman vo väčšom pozore. No, zatiaľ to ustál. Pokus o nožni, teda o otočenie či stojka, neviem čo to bolo, ale každopádne pobavilo. Po ďalšom faule ďalší priamy. Zasahovať musel gólman. Nadvláda domácich sa zatiaľ na druhý gól nepretavila. Že by za to mohol doping? A teraz menšia hádanka. Čo sa ukrýva pod týmto zvukom? Nie, nie. Toto lámanie palice nie je. Toto je kop do nohy. Au, ale toto bolelo aj mňa. Našťastie pomohol obľúbený chladiaci sprej.
Dúfam, že ste mu dali jeden aj na domov. Dávid Goc to rozchodil a pokračoval ďalej. No tvrdý faul Mariána Vakulčaka bol odmenený žltou kartou. Mohla byť aj červená, že čo? Máme si počkať? O pár minút Majo nevidí, ale cíti červenú a tak sa poberá do šatne. Od tejto chvíle sa na ihrisku mení situácia. Hostia majú obrovskú výhodu, no zatiaľ si toho nikto nevšimol. A domáci pokračovali vo svojom ťažení. Prerušil to až rozhodca svojím hvizdom. Po 45 minútach bolo 1-0. A čo hovoria fanúšikovia na prvý polčas? Prvý polčas som nevidel, bol som v bufete. Dal som si klobásu, pivko. Pôjde. Komu fandíte? Neutral. To je jedno. Slabé to je. Slabé? Málo pohybu. Málo pohybu si myslím. Celkovo ten zápas je taký lenivší troška za mňa. Takže čakal som troška viac emócií. No ako sa vám zatiaľ páči futbal? Tak dosť dobre. Dosť dobre hrajú. No a mohli by lepšie domáci. Vraj je to také lenivé dnes. Hej, to Peťku by trebalo vystriedať kapitána. Ich z našeho. Ich či vašeho? Našeho. Peťka z Hriska dolu! No ako sa vám páčil prvý počet? No, môže byť. Áno, vyrajú, my sme píši tu zaraz. Vy nehráte futbol? Nie, my píši zabávať. Nie, vy ste muzika. Chyba, hej. Kde máte bubon? Tam, potom pri zeme, zaraz. Dobre. Príďte. No, dobre, díky. Ako ste spokojní s tým prvým polčasom? No tak som spokojný, lebo my sme v podstate outsider. Prehrávate 1-0, ich je o jednoho menej, čiže máte šancu veľkú? Máme veľkú šancu, ale neišli sme tu s veľkými očami, že vyhráme, hej. Ale to sa zmenilo práve. No, zmenilo sa, ale uvidíme. Takedy aj oslabené mužstvo, keď je lepšie, dokáže o 10 hrať, takže... Takže neveríte si až tak? Veríme im. Kým v domácej šatni požili ďalší doping, v hostujúcej odišli nie sily, ale hlasivky. Možno by pomohla 52. Nákupy, ďaleko, jazdy s hráčom, okamžite pod loptu. Nemôžem ja vám kričať, chcem kázať, páse, Mišo, páťo dozadu. Neexistuje, nie. Jak super má loptu, tu sme naspadaní. Tu sme naspadaní, aha, tak? Rozumiete? No to tu chceme. Tak, ten balón musíme dodržať. Tak teraz, ja tiež z tohto balónu dneska nemám mysleť. Ja sa presúvam do dieľ. Mňa nemôže mať pomôcť viacej, mňa pichá koleno. Je tu ten rešpekt, čo sme chceli. Skúsme ten rešpekt potiahnuť do 90. minúty. A čo v druhom polčase? Bude pokračovať ping-pong domácich, alebo sa hostia odvážia vytiahnuť svoje petangové gule? No, nakoniec pokračoval ping-pong. Hráči Bardejova si na ihrisku robili, čo chceli. Súpera točili a tlačili. Až je divné, že sme videli zatiaľ iba jeden gól. Ďalší mohli pridať po rohovom kope. V 54. minúte prišiel veľký okamih pre brankára Roberta Sáliša. V 54 rokoch ukončil svoju futbalovú kariéru. Tomu sa povie láska k futbalu. Najkrajším darčekom bude zrejme posledný víťazný zápas. Spoluhráči mu o pár chvíľ na to urobili radosť v podobe krásneho gólu. Takto sa robí vyšachovanie obrany. V 59. minúte pridáva druhý gól zápasu Michal Jurko. Hosťom nemožno nič vyčítať, pretože proti tak skúsenému súperovi, ktorý by robil problémy aj vo vyšších ligách, sa hrá naozaj ťažko. Vardejovský, alebo lepšie povedané barcelónsky štýl futbalu postupne uspával protivníka, až prišiel smrťací útok. Na 3-0 zvyšoval Patrik Salamon. Nikto už nepochyboval o víťazovi, skôr sa typoval výsledok. V závere však ožili hráči Parožca. Napádali a získavali dáke lopty. A tiež rohy. A boli aj blízko ku gólu. Lenže toto šlo vedľa. Pred samotným koncom ešte ukázal svoje klamanie telom Patrik Gerčák.
za čo si vyslúžil pochvalu. No následne to neprihral najlepšie. Samostatný nájazd ešte nepremenil Dominik Balaščak. No následnú dorážku do brány dorazil Patrik Polča. Čestný gól bol na svete. V zápase sa už nič viac neudialo a tak BFC 2018 Bardejov vyhral nad TE Busov Nižným Tvarožcom 3-1. No tak 3-1, prehrali ste, ale tak dali ste aspoň jeden gólik. Nebudem sa k tomu vyjadrovať, lebo už troška mám aj vypité asi. Super bol lepší, videli ste sami, no ale získali sme si aspoň rešpekt, že neboli sme fackovací pánok a to bol náš cieľ v dnešnom zápase. Chceme vám pekne poďakovať, že ste prišli, sice cenovku dáme preč, 75 eur ste nám dlžní. Koľko? Ale nie, ja sa srandy robím. Máte od nás pekný dres BFC, chcete sa nás Bardejov a ešte, neviem, či už určite takéto dresy máte a veľmi vám pekne chceme poďakovať. Ďakujeme. Vyhrali ste 3-1, mohlo to byť 3-0 a nakoniec si prihral na gól. Tak my sme boli v 90. minúte rozhodnutí, že im dáme čestný úspech. Si ho zariadil takto? A kto iný ako prezident? Ďakujeme. Ako sa u vás oslavuje? No, to nemôžem asi verejne povedať, lebo to bude asi na dlho dneska. Tak najprv niečo zjeme, potom niečo vypijeme a potom sa ukáže.